już to nie robię, mamie, słyszałem. Cílka, dáme pani Fabianovej transfúziu a 2 mg dolzínu proti bolesti. Dobre, pán doktor. A tento? Ale Toby, veď som si ti predsa povedala, že tu nepracuje. Ale to si hovorila aj naposledy. Jednoducho to nie je. Dobrý deň, mladý pane. Všetko v poriadku? Ďakujeme, pán doktor. Môžem sa vás niečo opýtať? Mm-hmm. Toby, nebudeme predsa pána doktora vyrušovať. Nie, to je v poriadku. Pýtaj sa. Máte radšej psi alebo mačky? Psi. A ty? Ja tiež. No. No, to by už stačilo. No čo, Fešak, ako? Už sa cítiš lepšie? Už je lepšie. Tak to rád počujem. A už mi prezradíš, prečo si dostal chuť práve na Klince? To vám nemôžem povedať. Ale sľubujem, že už to nikdy neurobím. Fakt. Tak to dúfam. Oddychuj, dobre? A vy máte rád psi alebo mačky? Ja? Ja mám rád rybičky. Malíka, V tejto urne je niekoho popol, alebo sa radšej nemám pýtať? Radšej nie, toto je nová doba. Takže chlapci, ak máte nejaké podnety alebo nápady... Nie, radšej nie, ďakujeme. Psychiater, stále nič? No, ešte čakám na jeden kontakt od kamošky z fakultnej, tak vydržme, dobre. Pre toho malého Zisky, čo? Áno, povedal nejaké Klince, chcel sa dostať do nemocnice. Hľadá otca, vraj tiež je lekár. Teraz sa ma pýtal, že či mám radšej psi alebo mačky. A iné sa pýtal, ale môj nie. No, tak ako spozerám na matku, tak ani ja si nespomínam. Počuj, ty začneš robiť ako moje foternie. Si náhodou aj môj otec, iba tak úplnou náhodou. No moment, v tejto nemocnici akože každý s každým. No. Ospravedlňte, prosím, môjho syna. To je v poriadku. Ale povedzte mi, váš malý nevie, kto je jeho otec? Ale vy to hádam viete, nie? A prečo mu to nepoviete, keď ho chce spoznať? Jeho otec nie je lekár. To som si len vymyslela, keď bol malý. Tak stále sa mu páčili lekári, mali za hrdinou, tak jedného hrdinu som spravila aj z jeho otca. To by si myslí, že nie je s nami, pretože chodí po svete a zachraňuje životy iných. Čo je s jeho skutočným otcom? Ten má od hrdina strašne ďaleko. No dobré, ale tak toho môže hľadať celé roky. Veď mu ide o život. Teraz sme ho zachránili, on na budúce neviel. Ale keď ja mu to nedokážem povedať, ešte teraz nie. Pani Višňovská, prosím vás, nežartujte, dobre? Pozrite, ja som v podobnom klamstve žil tiež. Hej, ja mal som rôzne predstavy o svojom otcovi, o svojej mame. Napokon sa všetky tento rok rozpadli na prach. Ale čo tým chcem povedať je, že aspoň teraz poznám odpovede na otázky, ktoré ma trápili 30 rokov. Chápete? Čo mám teda robiť? Povedzte mu pravdu. Povedzte mu pravdu, aby svojho otca zbytočne nehľadal. Aby si neubližoval. Stalo sa tam niečo, pán doktor? Nie, v poriadku. Áno, v poriadku, Danke schön. Áno. Pán doktor. Áno? Máte rád psi alebo mačky? Určite psi. Vieš, ja to vnímam tak, že psi sú akože muži a mačky sú akože ženy. Stíhaš? Áno. No, stíhaš, veď ty si rozumný chlapec. Takto, medzi nami psami. Tie ženy sú niekedy dosť komplikované a nevypočítateľné bytosti, ale na to prídeš aj sám. A ty si tu prečo? Zjedol som Klince. Prepač. S horčicou alebo s kečupom? Len tak. Prepač, a ty vieš, že toto nebol dobrý nápad? Viem, ale len chcem nájsť svojho otca. Mm. On je doktor, ako vy. A ty si myslíš, že ja som tvoj? Možno. Máte rád psi a ja mám rád psi. To je pravda. A nemáte rád ryby. No, to je tiež pravda, to sedí. Tak sa opýtajme tvojej mami, veď ja to chcem vedieť, ako to je. Mami, asi je to tento. Má rád psi? A nemá rád ryby. Úplne ako ja. Áno, všetko sedí. Ja to môžem len potvrdiť, tak ako to je. To je on. Tak to je náš syn. To je môj syn. Počkajte. Sociálny prípad. To je môj syn. To nebol môj oco. Môj oco je doktor. No, vyzerá to tak, že otec sa už našiel. Pani Višňovská, myslím, že je čas na pravdu. Prosím vás, ako to je? Tak som ja jeho otec, alebo on je jeho otec? Tak už to rozseknite.